my nie mali by tak nejak podsunúť. No ja tam tu nohy neúpšam. Makáme. Ja mám ísť? Či to? No a teraz čo? Dneska nás tu vyjede, každý jedný. Želám vám veľa šťastia. Makaj! A baka na tyčky. Vynecháva nám pravá strana, makajte! Mám už tam mokré aj slivky. Jedeme do piče. Makaj! Ako život, ako život! A voláš, piči, nepadnuj. Je tu niekto ešte suchý? Ja to Tomáš. Ja vám ako prvý začnu, ako Majo začne, tak ja idem s tým, tak aj vy si držte. Vy si držte sisu potom. Ako ide ona, tak vy za ňou. Poďme dopredu my dva, hej? Akože, to sa postriedame, nie potom. Stratili. Tu? Poď potlač. Isto. A kde máme šipka?
on to stracił. Hej, zapinamy to. Hej, wiesz? Počuj, ale ako nám to zvrtil na konci, to nemalo chybu. Popadlo ide. My máme všetci? Hej. On má kde? On nemá. Čo nám to dali za amatéra? Ideme ja asi dozadu. Čo šéfko, padlo strátil náš? Hej, dobre. Môžeme ísť hore. Ľudia, plný kotol, keď pôjdeme dole. Naplno do toho bušte. Dvožne to je jedno. Ale musíš ísť na plno. Keď do toho vletíme, nech nám zadok až postaví. A budeme toto, budeme si chromizóny. Lebo to takto je ničo. Jedno, dva. Ale aj vy dvaja musíte byť do synchronizóny. Veď hovorím, že my dvaja, že budeme si hovoriť jedna, dva. Hej? Budem ti dávať, budem ti dávať povely do dole. Na šéfko stratil padlo. Krco. Ale ja chcem ísť do lávo, sa tam na šéfko stratil padlo. Chcem sa bol pýtať. Šéfko? Náš? Uh-huh. Tam už bežal na vás. A to nestratil ten, čo vypadol? Nie. A on teda tam nemal ani nikde položené. Pičoval? Náš pičoval? Máme tu nového inštruktora. A tak si vezmi, ten náš muž strašne padlo, tak neviem, čo je tu več. Hej, že ho nemal nikde položené a pýtal si sa toho, čo to vozí. Počúvajte, mám návrh, poďme sa nalodiť aj bez neho a poďme to dať dole, boha. No, no, to je sračka. Má ten byt otvorený uhol, bože, nám ju utekal. No, ale neviem, ako by sme vykrutili potom. No, neviem ani ja, no. A neviem, ako to robí, ale on naskočil na šupu. Na zvoní ti zvonček. A vpredu keď si kokos, tak a vidíš tú jamu, čo ideš do nej, i ja i poha. Dobre to je to mňa. Ja ho idem vyhecovať, nech nás do tých najväčších pičovín poťahá. Čo nie? Vábe, to je vychádzka toto. Hoďme sme prišli na prvú jazdu a dali sme to bez problémov. Čo ich stačilo? Oh, to bola riadna sranda. Ešte dáke pivo k tomu, keby dávali? No, my to rýchli nestihneme 8. To je to zase amatéri. Nejakomu. Kytina, ale húkala si kvalitne. Pozri sa na ten neopren kvalitný. Čiže ja som bol mokrý, ešte som ani do vody nevočil, mám taký pocit. Ľudia, dáme trip. Vyjdem tu na mostík, vy keď pôjdete, tak naskočím k vám. No a? Dali by sme. A my si musíme aj síly rozložiť dáko. To sa nie na týchto veľkých, my tam sa nechme. Mesti. A táto je nejaký odpoň. Kde sme tak prešli? Ste posunutá na stôl, vidíš, že sú posúvate. Jedno sme prešli, ale tak, že Mike ju odhodil, ja som sa musel uhnúť. A Derota za mňa neviem, ako to zvládla. A mne sa šmíkalo z toho dole, vám nie? No ja som mal iba jednu nohu zachytenú. No ja ani jednu. Prečo? Mňa to skôr šmykalo, ale dnuka, dorabku, ako mi menej. Maka ešte padluje. Naháňa ešte?
To si mali aj ty vyzerať. Teraz odejme padlo, tak nás bude rukami otáčiť. A pískala som strašne. No ako? Hej. Keď sme išli do tých najväčších. Hej. Ľudia, od začiatku plný kotol, hej? Všetci, na maximum. Nech to rán nerozjebeme, šéfko zadu bude. Práve že pičovina. Odpredu musíš zaberať a pri sebe skončiť, on to tak ukazoval. Nie, pri sebe, na svojej úrovni zastať s tým pádlom. Má? Hej, zapínal mi. Vidno to tam, načo? Nie. Bliká to. Vidí to potom. Čo? No. Čiže má 20 dečka do plusu. Obidva? Tam tá odrapená bola. Toto není náš. Je to náš? Hej, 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 tu som sedel. Dobre, ako ideme rozložiť sily? Chytro, vymýšľajte, strácame čas. Ja idem na predok, jednoznačne. Ja idem vydrota do druhého. Dobre. Ja, to je dobre, jedna ti stačila, druhú si zasekni po to len tak kúsok. Ako? Ide, ne? Kde? Ideme? Aha. Oh, ja nie. Ideme kytina, teraz. Makaj! Makaj, cigán! Yeah. Ne, piči! Vidíš, tej chlapi pláda? Tejto dvojky? Ja by si vo vode neskočila za chvíľu. A ideme! Toč to! Po tu na, kytina, na tieto. Čo mi ho máš? Makaj! A sme v piči!
Hej, Kytina, ty počkaj.